Na Fončorde garáže na teraz nebudú. Na aprílovom mestskom zastupiteľstve sa rozhodovalo, či bude vyhlásená verejná obchodná súťaž na odpredaj pozemkov pod plánovanú výstavbu garáží na Šalgotarianskej ulici. Poslanci zahlasovali proti odpredaju. Poslanci v stavebnej finančnej komisii, v ktorej sú tí istí členovia ako dneska v zastupiteľstve, hlasovali za odpredaj pozemku na výstavbu garáži a dneska, keď sa objavila nejaká nevôľa ľudí, tak zázračne zmenili názor a vystupujú ako najväčší obhajcovia. Ja som bol tiež členom petičného výboru, ktorý sme dali petície na mestský úrad a teraz som šťastný, že to padlo tak, ako to dopadlo. Nedostatočná komunikácia investora s obyvateľmi dotknutých ulíc a strach zo zhoršenia kvality bývania boli hlavné dôvody nesúhlasu ľudí s výstavbou garáží. Nám nedal nikto dopredu nič vedieť, či tam bude niečo stavať alebo nebude. My sme sa o tom dozvedeli, keď sa už geodeti vymeriavali tie jednotlivé miesta pod garáže. Oproti existujúcim garážam chceli postaviť ďalšie. Zvýšila by sa hlučnosť, prašnosť. Tie garáže sú absolútne nad úrovňou tretieho podlažia na ulici THK. Dôležití sú občania, ktorí tam žijú v tej lokalite. Čiže pokiaľ občania nebudú súhlasiť a investor nebude mať zozbierané určitý počet podpisov kladných z bytových jednotiek, tak tá stavba tam nebude stať. Sú však aj obyvatelia, ktorí by výstavbu garáží uvítali. Nám do redakcie prišiel list s týmito slovami. Z môjho pohľadu má projekt viac pozitív ako negatív. Okrem zvýšenia bezpečnosti na uliciach aj bezproblémové odvážanie odpadkov, jednoduchšiu údržbu a čistenie komunikácií, ochranu automobilov pred vandálmi či zlodejmi a možnosť nájsť parkovacie miesto aj v neskorších hodinách. My vyzveme investora v podstate, aby oslovil všetky bytové spoločenstva, aby sa stretol s riaditeľmi bytových spoločenstiev, aby zozbieral všetky podpisy z bytových jednotiek a pokiaľ budú kladné stanoviská od bytových jednotiek, tak nemáme problém s tou stavbou. Myslím si, že dneska je to v rukách investora, aby zvolal stretnutie s občanmi, aby podrobne vysvetlil svoj zámer a našiel konsenzus taký, ktorý bude prijateľný aj pre tých, ktorí garáže potrebujú, aj pre tých, ktorí majú pocit ohrozenia svojho bývania. 52 garáží mala na tomto mieste záujem postaviť spoločnosť IPS Staving, ktorá ponúkala skultúrnenie svahu aj výsadbu nových drevín na miesto tých, ktoré by bolo nutné odstrániť pri výstavbe.